Európsku úniu už nikto neberie vážne. Ona sa manevrovala do pozície, že vo vojne s Ruskom, vo vojne s Čínou, vo vojne s každým a Amerika sa k nej správa ako k handre, lebo tak sa k nej inak správať ani nedá, keďže Európska únia je energeticky najnovšie závislá od Ameriky kvôli tomu, že sa vyfaulovala vo vzťahoch s Ruskom. Je ekonomicky závislá, je vojensky závislá, je vo všetkom závislá. Kto by ju bral vážne? A potom tam vyhukujú všelijaké tie Ursuly von der Leyenovej, tak kto bude brať s prepáčením gynekologičku vážne, ktorá naozaj tie štátnické schopnosti ako si nezískala za tie roky, čo pôsobí v týchto aparačických funkciách. Kaja Kallasová, veď to je ťažká extrémistka, to je normálny extrém, čo ona predvádza. Ona má byť ministerkou zahraničných vecí, akože diplomatkou, ktorá bude urovnávať spory, že ona ich vyvoláva s Ruskou federáciou predovšetkým, ale ona je vyslovene nenávistný druh politika. Ja by som to prirovnal rok 83, Sovietsky zväz, ústredný výbor komunistickej strany Sovietskeho zväzu a tam tí aparačici tam idú na tú tribúnu a teda povedia nejaký ten príhovor, ktorý majú napísaný a poškolujú, čo si o tom povie generálny tajomník. Tak také niečo je zhruba v tom Európskom parlamente. Hej, tam nemáte nejakých politikov, ktorí by došli a chceli reálne. Tam máte takýchto aparačikov, ktorí tam prečítajú, pozerajú, či tí eurokomisári sa na nich pekne usmievajú, či to dobre povedali, či dostatočne vnikli do tých útrob toho análu a keď je to všetko v poriadku, tak sú takí spokojní, odchádzajú. Toto je dnešný Európsky parlament. Pokiaľ budeme mäkkí a stále budeme my tí najdemokratickejší a pápežskejší ako pápež, no tak na konci dňa títo ľudia to vnímajú ako slabosť. Oni to vnímajú ako slabosť a budú ešte o to vulgárnejší, ešte o to agresívnejší a budeme môcť čakať, že koho najbližšie znova budú chcieť zavraždiť. Takže preto musíme pritvrdiť. Ja som presvedčený, že v strane Smer je už dosť ľudí, ktorí to takto isto vnímajú. Len tá koalícia nie je zložená iba zo strany Smer, takže niekedy je to komplikovanejšie. Máme tam si Šuc, že nás dokonca chcel, aby sme kvičali ako svine na bytunku. Spomeňme si na tieto veci. A teraz už prešli až do priamých vulgarizmov ako ten Múrko, hej, že ako chutí Putinov, hej, že si len predstavte obrátenie, že keby sme sa my teraz pýtali, ja neviem, Čaputovej, že ako jej chutí, ja neviem, Bidenov, že či by to bolo v poriadku, že či by toto bolo OK. A oni len nemajú radi, pokiaľ im dávame tú vlastnú medicínu. No pokiaľ aj ja sa snažím byť expresívnejší, alebo občas im tak šťuchnúť, zaprovokovať, no tak sú z toho úplne hotoví, hádžu sa o zem, vykupujú Lexauriny. Ale to, že to robia oni celé roky nám, že nás takýmto spôsobom nenávistne označujú, tak to je v poriadku, to môže byť. Preto ja to budem robiť naďalej, ja nemám problém ísť do týchto sporov a myslím si, že toto ich najviac provokuje, toho sa najviac boja, že budeme používať tie isté metódy, ako používajú oni proti nám. Ale na konci dňa ja som presvedčený, že chceme všetci normálnu, intelektuálnu, hodnotovú diskusiu. Ja som na ňu pripravený, opakujem, ja som vysokoškolský učiteľ, napísal som viacero kníh, viem sa o týchto veciach baviť, o historických, politologických, filozofických súvislostiach, len s kým? Ako s Pročkom